Ahojte milé panny, tak my sa teraz ideme pozrieť na vás. Aký bude pre vás rok 2026, čo vás čaká. Nebude to výklad extrémne zdĺhavý, ale bude kratší, no za to vecný. Takže ideme sa pozrieť, milé panny, čo čaká vás. Aký bude pre vás rok 2026. Takže ideme na to kúknúť. No, 3 meče. 9 pohárov. Mám taký pocit, že tento rok bol náročný vzťahovo a emočne pre veľa ľudí, by som povedala. 2 poháre. Esopalíc. No, panny, ty kokos. Vy tu máte po nejakom období zlomeného srdca, nejakého ublíženia niečoho, nejaké nespokojnosti v emóciách tu máte. Novú príležitosť, ktorá vám prináša nejakého partnera, nejakú spriaznenú dušu a ste v 9 pohárov. To naplnenie ste doteraz nemali. Hej? Aby sme boli na jasnom. Ale 2 pohárov v ese palíc a v 9 pohárov je vzťah, ktorý prináša naplnenie. Aj keď tam ešte môže figurovať tá 3 mečov, môže tam byť nejaké ešte zranenia, bloky, zlomené srdiečko z nejakých záležitostí. Ale tu mi to zaváňa novým vzťahom, je tu král palíc, esopalíc, král palíc, to sedí jak prdel na šerbel. Môže to byť ohnivé znamenie, palícoví muži väčšinou sú takí aktívni, môžu byť športovo aktívni, vášniví, hej, ale samozrejme nemusí to platiť pre každého. Intuitívne môžete príchod k tomu, že aj cítiť. Král mečov, no ešte aby 2 neboli, lebo to bude ako veľmi zaujímavé. Nie, toto je ten bývalý. Ešte ale stále bude vo vašom živote figurovať tá mečová energia, ktorá vám ublížila. Máme tu páža mečov, takže môžu tu byť ešte správy, ale 4 palíc hovorí o tom, že vy by ste sa mali už tento rok zastabilizovať, ale s niekým iným. Toto je král mečov, pri ktorom máte 10 mečov. Je to človek, ktorý mohol byť vo vzdušných energiách, ale nemusel. Logický, pragmatický, chladný psí čumák. Nie je to vždy podmienka, ale väčšinou to táto karta vyjadruje a je tam porážka pri ňom. Takže v podstate teraz budete ako keby prechádzať z jednej fázy do druhej, kde pôjdete z niečoho, z nejakého zranenia, ale ešte stále vo vašom živote bude figurovať tá osoba, s ktorou to nevyšlo, ktorá vás zranila, ale naskytne sa vám nová príležitosť spoznať niekoho. A ja si myslím, že keď ho spoznáte, je tam aj silné duchovné spojenie, tak vy intuitívne vycítite, že to je ten partner, že to je ten človek, lebo tu je spriaznenosť, veľká spriaznenosť, 2 pohárov, spriaznená duša, spojenie aj z minulosti, býva to aj 6 pohárov, ale býva to aj 2 pohárov, aj tam 9 pohárov a esopalíc, nová príležitosť. Môže prísť relatívne rýchlo, nie je možno tak rýchlo ako mečová, tie sú väčšinou také šokové, hej, ale aj to palicové eso má určite svoju celkom kvalitnú rýchlosť, takže nemyslím si, že by to malo trvať nejako dlho. No. Cesta, nástup na novú cestu. Môže to byť počas nejakej cesty, možno vás čaká v roku 2026 nejaká cesta, na ktorej môžete niekoho stretnúť. Môže to byť cez zamestnanie, môže to byť služobná cesta, môže to byť nejaká cesta s životom, ktorá vás bude v tomto roku zamestnávať viac ako obvykle a je tu dieťa, je tu nový začiatok a môže to byť aj napríklad pre niekoho, kto pracuje v škôlke, s deťmi, hej, alebo v škole, trebárs na tom 1. stupni, nejaká pani učiteľka, trebárs, ak robíte nejakú učiteľku, vychovávateľku, môže to byť človek, môže to byť pediatér, teda aj vy, hej, to môže byť také vodítko, že pre ktoré panny by to mohlo byť, ale samozrejme nemusí znamenať to aj zaoberanie sa cestou k novému začiatku v roku 2026, čiže tam je naozaj viac významov. Spolutvorca. No to je tá 2 pohárov, tá nová duša, čo prichádza, že bude s vami tvoriť. Šťastie, spokojnosť a radosť. A čas ísť, čas sa posunúť. Vy sa budete posúvať zo zlomeného srdiečka do niečoho veľmi šťastného, kde budete spokojní. Hej. A ja si myslím, že to je dobrá správa. Pretože kto chce ostať v nejakých takých nedobrých, nepodarených energiách.
žalár, to je vlastne reťaze, prekážky, nemožnosť, neúspech, omeškanie, limitácie, to je to, v čom ste boli. Hej. To, z čoho sa idete dostávať. A možno naozaj, lebo tento kráľ mečov, je tam trojka mečov, je pri ňom 10 mečov, to je krutosť, nenávisť, pomsta, násilie. Možno, že ste aj boli vo vzťahu s nejakým bláznom, čo vás mlátil, to nikdy neviete. To nikdy neviete, vy to viete, ja to neviem, hej. Tak som to chcela povedať. Pre pánov tiež tie ženské niekedy tiež sú ako, nemajú všetky 5 pokope a vedia byť agresívne, hej. Takže vy ste boli ako keby v nejakom žalári, v nejakom väzení, kde ste boli v zlých energiách, možno v nejakej krutosti, možno v zlobe, hej, v nedobrom vzťahu, ale ja si myslím, že toto všetko sa teraz mení, hej. Ono samozrejme nezmení sa to samé od seba, len tak. Veci sa nezvyknú meniť úplne len samé od seba. Treba k tomu určite nejakým spôsobom aj prispieť. Ale vyzerá to, mne príde tento váš rok ako taká spása, hej, tento rok 2026, vyslovene. Hudba je liekom, umenie, tvorivosť, rozvoľnenie tela a mysli, to je proste tá úľava, to je tá spása, tá úľava, ktorú cítim z toho vášho roka a hlavne veľká vnútorná premena. Prebudenie talentov, darov, spolupráca s ostatnými, alebo skrátka a jednoducho len po určitých udalostiach zmena. Zmena perspektívy, zmena myslenia, zmena toho, ako sa staviate k situácii. Hej, pretože aj to je veľmi podstatné, ako sa človek stavia k veciam. Vyrovnanie spirituality a praktickosti. Toto je presne to znovu nájdenie rovnováhy medzi praktickými záležitosťami a medzi tým kľudným duchovným životom. A ste dosť dobrí. Toto je presne to, čo vám to zlo neponúklo. Hej, ste dosť dobrí. Máte dosť vysokú hodnotu na to, aby ste mohli natrafiť na človeka, ktorý by vám to dal dostatočne najavo. Ste dosť dobrí na to, aby ste mali to, čo si zaslúžite v živote. Takže na to nezabúdajte. Pozrieme nejaké emócie, ktoré budú sprevádzať tento váš rok. Vďačnosť, oceňujúci, uznalý, požehnaný. Vďačnosť, pravdepodobne vďačnosť za to zlepšenie, čo príde, hej. Za možno nejaké uznanie, ktoré vám niekto dá. A znovu nadobudnutie síly, pozrite sa. Sila, schopnosť, mohutnosť. Znovu nadobudnutie síly. Perfektné, perfektný výklad. Dáme ešte kartičky radosti. Naozaj mi to príde ako také znovu zrodenie. Práca snov, môže byť, že vám tam môže prísť aj práca snov. Pravda vlastne, že môže to byť aj pracovná cesta, čiže môže prísť nejaká práca snov, kde budete mať pracovnú cestu a možno na tej ceste niekoho stretnete. Cestovanie, tak to má po toto. No chápete to? Teraz o tom hovorím. Určite tam bude mať súvisť cestovanie a príliv financií, čiže toho sa naozaj nemusíte báť, pokiaľ by ste mali nejaké strachy v rámci finančných záležitostí. No tak ja vám držím palčeky, milé panny, no a vidíme sa pri ďalšom videjku. Pa, pa.